Come on. Zajdem si kúpiť nejakú ganu. Zajdem. Som po ceste malá zastávka. Nebudem behať, Marek, gangster bez zbrane, to čo je? A fakt by sa mi zišlo mať ten sprej. No nič. O, tu sú schody hore, tu tiež by niečo mohlo byť. Schody hore vždy signalizujú, že tam niečo je. Neverte tomu. Nie, vždy to je pravda. Vy ma zničíte za toto, ja viem. Keď som tu na nejakej budove. No, tu je zbraň. Takže nemusím ísť do gunshopu. Ale má len 16 nábojov. A zase spray by sa mi zišiel. To je také deprimujúce. Dobre, kašľam na to, idem si zobrať auto a ideme si to savenúť. Lebo už to nebaví ani mňa. Ty stoj, tak nie. Ty stojíš, takže si veľmi dobrý adept. Zas tie FPS dropy, bože. Strašne to nemám rád. Zase, spray. Shit, to som nechcel, fakt, sorry. Opa. Ukľud, chlapci. Však vyskočil z toho auta. Už som aj zabudol, že sa to dá. Johnsonov. Takže ukladáme si to sem a tým pádom sa nám končí epizóda. Epizódu zakončíme nejakým zabitím gangstrov. Jaký headshot. Zobrali sme si náboje. A americkým výbuchom zakončíme túto epizódu. Takže ja sa s vami lúčim, vidíme sa pri ďalšom videu, pravdepodobne pri ďalšej epizóde z GTAčka. Ak nie, tak to bude pri inom videu, takže lajkujte, komentujte, odoberajte a zdieľajte moje videá, poprosím, a užívajte si ich, to je hlavné.